rana, ktorá ťa dnes bolí, je sila, ktorú budeš raz potrebovať a nie každá bolesť kričí. Niektorá len ticho býva v tele, vstáva s tebou, ide s tebou spať a učí ťa viac, než by si chcel. Možno si sa už pýtal, prečo práve teraz? Prečo ešte stále? A prečo práve ty? Predstav si muža, ktorý každý deň kráča tou istou cestou do kopca. Nikto ho nevidí, nikto mu netlieska. A on má pocit, že sa nikam neposúva. No jeho telo si pamätá každý krok, každý pád, každé ešte jeden. Takto pracuje aj bolesť. Nepýta sa, či si pripravený, len ťa formuje. Učí ťa vnímať hranice. Učí ťa vážiť si ticho. Učí ťa rozpoznať, čo má skutočnú hodnotu. Ako strom, ktorý sa v búrke nebráni vetru, ale pustí korene hlbšie. Nie preto, aby prežil dnešok, ale aby raz ustal to, čo ešte len príde. To, čo dnes bolí, ťa zajtra nepoloží. Práve naopak. Budeš vedieť stáť pevne tam, kde by sa iní zlomili. A možno si to neuvedomíš hneď. Možno až v deň, keď sa obzrieš späť a pochopíš, že sila, ktorú vtedy budeš potrebovať, sa rodila práve v tých najťažších chvíľach. V tichu, v bolesti, v tebe.